Začneme teraz doma štandardne od kraja. Na svojom koši Martin Zaďko, ZAD Ďurďovec, že domáci potlesk. Na nalievaní Adam Marguš, Ďurďovec. Aj to sú nakývajte, neabyte sa. Na stroji Martin Haviar, takisto ZAD Ďurďovec. Pravý prúd Patrik Zachár, no glasy Ďurďové. Na rozdeľovači Peťo Zachár, ZAD Ďurďové. Na ľavom prúde Tomáš Zaďko, ZAD Ďurďové. No a na bečkách, jediný nám tam svieti pekne v oranžovom drese, aspoň nejaká výnimka. Damian Boháčik, Zlatníky, veľký potles. To bol potles. Aj veľmi sa páči, chlapci, strojník, môžete si pripraviť a ideme na to. Ďakujem za pozornosť.